sa kampaňuje v Dolnom Kubine? No, občas je to náročné, ale stretáme tu veľmi veľa zaujímavých, sympatických a príjemných ľudí. Prekvapivo, veľa podporovateľov, ktorí nám aj niečo povedia o tom, aké sú tu priority a čo ľudí trápi a čo majú radi. Veľmi zaujímavé. Tak držíme palce. Eugen, ako sa kampaňuje v Kubíne? Výborne. Výborne, inde sme sa aj troška zapotili, ale tuto keďže je zima a prší, tak je to také prirodzené ochladzovanie, úplná paráda. Rozdali sme zatiaľ asi možno stovku. Super. A, takže ide to dobre. Super. Reakcie, dobre.